której nie widział mi onią stroi. Boris, cała oświecina, mocno dobre bez pokoju. To mogło być dobre grać, to nie? Ty musisz do... To jest koniec. Zamrę oczy, przedstawuj ci to. Aha. Bolo to super, kiedy sme to videli. Nie, to nie jest. Trapna, kopotina. Ale to jest zaujímavé. Tak, otvorili sme to tým správnym. Tie balóniky sú na to najlepšie. Nie, aspoň vidno. To myslíš vážne, že je koniec? Ináč ten on neho plánoval to skávať sa toho kompanej. To si tomu to... Ako nemôžem, nemám ani slovo. Nemôžem. Ja čakám ešte. To je... Kámo, platil hodin čakať, nie? Určite. A ešte to som ešte aj parky tam nechal, keď tu si ich to myslíš vážne, že to malo byť... Ideme do istej parky. Ja si tam nechal parku? Hej. Aj chren a barančeky. Možno tam ešte bude, nie? Tomu neverím, že toto je...